Vážení diváci, pred chvíľou sa skončil americký filmový muzikál My Fair Lady. Na programe F1 zostane verný americkej produkcii aj v nasledujúcich minútach. Teraz vás pozývam sledovať kriminálny film režiséra Johna Flynna s názvom Bestseller. Vychádza zo zaujímavého motívu nevyjasneného vzťahu medzi mužom zákona a profesionálnym zabijákom. Obaja sa stretli už pred rokmi a teraz sa ich cesty opäť skrížia. Slovenská požičovňa filmov Bratislava uvádza americký film. V hlavných úlohách